Ahojte, zdravím vás. Láska, andary, liečenie, detoxikácia, zdravie. Možno nebude dostatočne počuť niečo, čosi na videu, lebo je tu streľba. Ako každú nedeľu, hoci dnes je sobota, majú polovníci asi cvičné dni. Chúďatka, zvieratka však. Dnes sme zdrhli pred chaosom, rozruchom, 3D realitami. Len tak, do prírody. So stanom, z tému, takým úžasným, ľahko rozkladateľným. A zistila som, že spánok v prírode je, že wow. Rozloží všetky zmysly. Do bezmyšlienkovitosti jedna radosť. S prednastavením brán 9-10. Vody žatva, ako tá žatva s prebudením. Sluchu, s počutím hmyzu, keď letí cez mávanie krídlami, vydávajú zvuk, tóny, piesne, ako ich komunikáciu. Sem tam počujem zvuky spevu, krídel, hmyzu. Zvuky kryštálov, alchemických hmyz. Jazyk, občas. A spev vtáctva je ako prehlbený tón v nejakej sieni s ozvenou, ktorý som doteraz až tak hlboko nepočula a nevnímala. Plus obrovské záblesky nárastom plazmy v šišenke mozgovej cez rozfunkčňovanie a spájanie oboch hemisfér, polarít a integráciu duše do tela. Kačičky. Prechádzala som si veľmi hlbokým štádiom bolesti, emocionálneho rozhrania v rámci lineárnej rodiny. Umelej fikcie, klamstiev, realít a celého okolia bytosti, kde naozaj je to všetko iba umelá fikcia, klamstvo. Ale aj napriek tomu, že je niekto externe manipulovaný, shapeshifterskou alebo infiltrovanou bytosťou iných dimenzionálnych rozmerov, keď má svedomie sa správať tak, ako sa správa učí. Voči niekomu, koho považoval za svoju rodinu dosť dlhý čas od narodenia, aj keď som čiernou ovcou rodiny, lebo som sa vzbúrila voči všetkému. Rebelánstvo, revolúcia, rekalibrácia, zdravie, sebaliečenie, sebaregenerácia. Tak to považujem za neschopnosť lásky vo všetkých podobách a uhľuváctvo a sklamanie. Ja už ani neviem pomenovať tie strašné sklamania a podrazy.
niektorých bytostí. Kde pravda je naozaj úplne iná. Všetko je úplne naopak. Ale aj napriek tomu. Čo sa týka nádchovníka, okrem iného, že zaberá na alergiu, ako som už spomínala, že si ho kvapkám do nosovej dutiny, konzumujem ho a zaberá taktiež na menštruačné bolesti, na bolesti tráviaceho systému, problémy s trávením a rôzne typy krčov. Takisto na štípance od komárov napríklad, keď si ho nakvapkáme na kožu. Čiže aj ako analgetikum prírodné na bolesti hlavy, klusteréty, mám tu vyskúšané, a na podporu trávenia ešte jablčný ocot užívam momentálne. Kódy 8-9 cez práve Kristos, ucho a 8, takisto brána nekonečná. Cez thymus a otvorenie aj srdce a thymusu ako vyššieho srdca zo sangstu. Tieto prechody a odchod definitívny zo sveta tretej dimenzie je pre mňa viac ako nutný, tak sa utiekam do prírody, ako je to len možné. A výkyvy počasia a nárast plazmy spôsobil, že mám kosti v pocite ako zmeknutú gumu, rozhliatú plazmu, že sa lejem po zemi. Niekedy neviem chodiť, potrebujem ležať. Veľká únava, vyčerpanosť, spánok, meditácie a obrovská aktivácia a nárast frekvencií každý okamih. Citeľne na tele. Dopriať si pre seba pokoj, oddych, izoláciu a ticho. Odchod z chaosu všetkého typu druhu, klamstiev a rôznych snách, ako neviem to ani pomenovať. Neviem, či z toho my mám ako neviem, čo na toto povedať. Ja už neviem. Sú veci, pri ktorých boli enormne prekročené všetky typy hraníc. Toto je niečo vo všeobecnosti, vo všetkom abnormálne. Všetko abnormálne. A neexistuje na to typ ospravedlnenia. Ani nenávisti, ale ani odpúšťania. Jednoducho, kedy to skončí, ja neviem. V takom prostredí človeku sa nechce existovať. A s tým určitým typom bytosti. Fakt. Vôbec. A naozaj pochybujem o tom, že ma má niekto rád, čo sa týka okolia. A mám na to pádny dôvod. Tam láska nie je a nikdy nebola. Práva láska. Ako Andery. A moja milovaná Dianka. Hilúško, kocúrik. Oni inak dávajú najavo lásku a oveľa srdečnejšie ako akýkoľvek človek. Alebo shapeshifterská infiltrovaná bytosť. Ako... neviem, čo k tomu všetkému dodať.
Keď niekto nevie prestať, mňa sa to netýka. A nikdy to nebolo o mne. Ja viem, aká som. Ja nepotrebujem nikomu nič dokazovať. A keď už tak robím to pre seba. A nie koho oklamať, lebo by som oklamala seba a ja sebe neklamem. A tým pádom ani nikomu. Takže tak. Amon-Ra. Olivka. Pramatka. Zelená. Smaragd. A venušanské slnko. A Tia. Ľúbi vás. Ako sa len dá. Najviac, ako je to len možné. Byliny, tinktúry, cítiť bunky svojho tela, odpočinok, kosti, šišinka dáva zobrať, prebúdzanie, uši, jemnosť a cit voči sebe, ako je to len možné, opúšťať bytosti, ktoré to nechápu. Inak existencia nemá úplný význam. Zmeny na očiach, zmeny vo všetkom. Buď seba uzdravovanie, alebo seba deštrukcia. Ale zvnútra, zo srdca. Ľúbim vás. Ahojte.